Slovensko plánuje podobne ako v Rumunsku pristúpiť k plošnému odstrelu medveďov pre nárast stretov s medveďmi, ktoré vzrástli zo 650 v roku 2020 na 1900 v minulom roku. Toto sú najaktuálnejšie zábery medveďov zo Slovenska a zo sveta. Video z amerického mesta Gatlinburg. Počas jazdy na horskej dráhe narazili na medvede. Medvede v rumunských horách stratili plachosť. Počas jazdy autom narazili na medvede. Medvede len pár metrov od hlavnej cesty medzi Tatranskou Štrbou a Štrbským plesom. Ahoj. Ďalšie video z rumunských hôr. Počas jazdy autom narazili na medvedie mláďatá. Obrovský medveď zachytený na Aljaške. Opäť video z Rumunska. Počas jazdy autom začali krmiť medveďa. Ďakujem za zhliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.